Existuje len málo vecí na internete, na ktoré sa mi dívať ťažšie, ako sú moje staré videá. A dnes sa na jedno s Pavlou pozrieme. Čaute ľudia, moje meno je Exploited a toto je moja sestra. A toto je súrodenecký tag. 1 300 000 pozretí. Vieš, že tam vyzeráš staršie, než vyzeráš tu. Môžeme si povedať takto, prešli sme dlhú cestu. Vy ostatní, čo like na mojej facebookovej stránke ešte nemáte, tak ho tam okamžite dajte, pretože ho tam naozaj... Jak som rozprával? Vy ostatní, čo nemáte like na mojej facebookovej stránke, tak ho tam okamžite dajte. Ďalšia otázka. Prečo ste pozerali tie videá? Prečo to má 1 200 000 zliadnutí? Pre následu je naša minulosť. Dobre, poďme to spraviť na novo. Po 7 rokoch nájdeme si nejaké útulné miesto na vzduchu a položíme si tie isté otázky a uvidíme, čo sa zmenilo. Sme na terase a odfotím vám, ako vyzerá náš statý. Inak ráno bude. No bude. A nám je to jedno, pretože my sme youtuberi na dôchodku. Jediné, čo robíme, sú beauty plány, ktoré predávame ľuďom za 40 eur. Nie, toto, a utri si toto, aha, tam máš špinku. Aha, to ona ukazovala na vás. Ha? Nie. Čo ty špinka? Dobre, Paula, ty si youtuber alebo ja? Bože, fakt rápne. Čaute ľudia, moje meno Exploited. A čo som tam hovoril? A toto je moja sestra Paula. Ktorá to fakt nechce byť. Pozrite sa, jak sme sa zlepšili výzorovo. Dosť dobre. A to sa ani nebavíme o tom, koľko máme peňazí. Prvá otázka. A máte sa radi? Máme sa radi. Povedal by som, že je to podstatne lepšie ako v roku 2013, ale stále na tom pracujeme, pretože nikdy nemôžeš mať dostatočne rád blížneho svojho. Ďalšia otázka! Koľko rokov je tomu druhému a kedy sa narodil? 10. február 2000. 10. október 96. Ha, a aké som znamenie? Rybe. Čo? Nie? Váhy? Čo máte na sebe navzájom najradšej a čo naopak na sebe nenávidíte? Dobre, nemám na tebe rada. Že si hrozne často na mobile, aj keď si ja nemám s rodičom pri stole, alebo tak, to je zlý zazvyk, ale chápem, že to je také pracovné. No, biznis nikdy nespí. A čo máš na mne rada? Mám rada, že keď máš veľa cukríkov, tak mi ich niekedy dáš. A mám na tebe rada, že si taký odhodlaný, motivovaný, že sa fakt akože... No, to si ma nevidela posledné 2 mesiace. Viete, ak dlho mi trvalo natočiť toto video? Nie, ale akože... 7 rokov! 7! Moja sestra je super, neviem, čo nemám rád. Mám na nej rád kopu vecí. Napríklad? Taký zoznam by som napísal. Taký zoznam. Napríklad? Že robíš veci tak organizovane, to mám hrozne rád na tebe. A takisto, že si mi vždycky ochotná pomôcť, ale... To je proste moje čaro. To sú moje prednosti, dámy a páni. Nie všetky veci sa zmenili. Čo najtrápnejšie o tom druhom viete? Čo som povedal? Že si prídem k tebe prednúť a potom to na teba zhodí. Peter, povedal, že to nebudeš vraviť, je to pravda, vážne to tam nedá. A proste som na teba kúkala, že kde si to vzal? To sa v živote nestalo. A ešte môj 14-ročný, ja vieš, že potom za tebou chodia spolužiaci, že aha. A je vaše, to sa fakt nikdy nestalo. Je to pravda. Najtrapnejší vec, ktorú viem o mojej sestre, je to, že má fejkový facebookový profil nejakej starenky, kde má starú fotku, vymyslené meno. Anna Speváková, ale nepridáva, toto sú linecké koliečka, či čo to je tam. Proste, a ešte to bude, že rodina je moja srdcovka. Je to inak proste, že this person doesn't exist, fotkať, aby ma nemohli nahlasiť. A proste, chodila som do receptových skupín a tam som pridávala nejaké receptiky, aby mi trošku zvýšili tie babičky ego. A keď proste pieristi dávali pochod za život, tak sa tam protestovala. Lebo proste nechcem, aby písali mne. Pani Anna sa za to bije. Nie všetci rodinami nosia plášte. Dobre, ďalej, čo vieš ty na mňa trápne? Nemám. No. Ale však to nevadí, proste niekto není trápny. Viem, že ťa mám na Messengeri ako čokorobo, lebo si robila jednu kampaň, ktorá bola hrozne cringe a to je fakt trápne napríklad. Oh. To je fakt trápne. Čokorebel sa nebojí do vecí poriadne zahryznúť. No. Poriadna dávka arašídov, želé a hrozienok. Študentská pečať teraz v rebelskom obale. Buď Čokorebel a vyhraj jedinečnú mikinu. Čokorebel. Ďalšia otázka. Ako si hovoríte, keď chcete toho druhého naštvať? Vieš, že mám iba Peter, to proste... Ja ťa volám stále Paulajno. Proste Paulajno, na teba tak sedelo. Still golden. Ale to však si volá na tým mňa. Petrus. No. Táto otázka je len pre teba, Paula. Aký máš pocit z toho, že tvoj brat je youtuber? Tak už aký si ty teraz youtuber? Kedy si na to nevydal video? Teraz?
Ne. Dajte si odber a like. Mám z toho dobrý pocit, lebo ťa to tak vymrštilo k iným projektom, čo je super. Posunulo ma to ako človeka. Ale je proste veľa ľudí, ktorí sú influenceri, sú youtuberi a sú iba to. Vieš? A no. Proste ak, že neradujú s tým, čo bude do budúcnosti, a to ty nerobíš. Chcel by som byť občas trochu viacej youtuber a trochu menej stratený podnikateľ vo veľkom svete šikovných podnikateľov. To je fakt ťažké. Čo by ste robili, keby ste sa na jeden deň ocitli v koži toho druhého? Tak potom by som išiel na účet Anny Spevákovej a dosť by som tam trolil. Názor na kamarátov toho druhého. Moja sestra nemá kamarátov. Ale mám. Jednu kamarátku. Ja mám stále jednu kamarátku, to si povedal aj vtedy, ale akože... A tvoji kamaráti sú takí, ktorých som nemala rada, ale už sú preč. Pretože mám väčšinu na nich nos, podľa mňa. Takže si sa tak vytriedili. A tí, čo sú tu teraz, sú celkom fajn. Ďalšia otázka. Kto je krajší? Ja. Ty kokos, otázky z roku 2013. Milujem. Dôležité, čo je vo vnútri. A pritom sme obidvaja ako keby dali extrémny glow up, čo si budeme klamať. Neviem, proste vyšlo to fajn. Čo si dávate na Vianoce? Pokoj teraz už. Hej, už si nedávam nič, ale je to super. Je to super. Toto sú všetky otázky z videa, teda väčšina otázok z videa. A ešte tu mám pár od fanúšikov. Aké má sestra hobby? Pozeranie seriálov, čítanie knížiek, varenie. Ó, teraz si začala variť. Staranie sa o seba, cvičenie, behanie. Kokos, jaký som už vzdelaný ohľadom našich vzťahov. Kto koho najviac strápnila, ako? Ja... No, tým videom si ma fakt strašne strápnila. Ja som už zabudla, ja sa to vytesnila a teraz som to kúkala iba tu. Takéto video, kde mám tie mouthguard a proste tie marshmallow, úplne nechcete, aby to videli vaši kolegovia. Proste si to tam verejne žije. Kto má lepšie známky v škole? Ty. No a ty na vysokej škole. Akože ja som bol lepší študent na strednej a moja sestra študuje vysokú a diaľkovú a popri tom má prácu. Takže nenechajte sa zmiasť tým, že som bol lepší stredoškolák, ja som bol len väčší bifloš, mňa sestra je cieľavedomejšia. Pamätáte si klepeta? No ven. Ešte mamina mu ušila niečo, alebo sme dostali taký obleček? Mamina mu ušila. Nie. Dostali sme. Dostali sme obleček. Kamo, kto si pamätá klepeta, má navždy miesto v mojom srdci tu. To bol prvý plíšak na československom Instagrame, ktorý má reálny fanklub. Poprosím F do chatu za klepeta. Hogi ho mal tuto v nohaviciach. No, kto bude mať skôr dieťa? To je, ty. No, dúfam, že nie. Deti sú desivé, zatiaľ máme čas. Preto sme si na diaľku adoptovali dieťa, ktorému prispievame na vzdelanie a jedlo. To ma inak sestra naučila. A starostlivosť. No, vidíte, ona robí takéto veci. Kto stojí za influencom influencera? Čo by si robil, keby načapeš sestru, ako s niekým spí? Tak nebývame spolu, takže... Asi... Jo, ale môžeme si to dať ako scénku. Pavla, s klepetom! Je to len blížak! Jak som to hovoril? Nechaj ich žiť. Pokiaľ sa vám video páčilo, dajte like. Pokiaľ sa vám video nepáčilo, tak si naserte. Proste, keď sa vám nepáčilo, tak kúkajte iné videá, ktoré sa vám páčia. Internet je proste miesto, kde je strašne veľa obsahu. Vy nemusíte pozerať moje videá. Ale čo by ste mohli, je kúpiť si komiks. Komiks, posledný follower. Vyšiel štvrtý diel komiksu, to je ten, čo už mám. Áno. To je môj najobľúbenejší diel, to je fakt najlepší diel zo všetkých, čo vyšli, podľa mňa. No, dá sa kúpiť v Kauflande, 30.9. vychádza ďalší diel, čiže dovtedy si ho kúpte, nech viete, čo sa deje. Je to super, ja mám 21, fakt ma to baví. Je to prepracované, stojí to za to. Ďakujem.